Mami, to je ona, to je tá žena, o ktorej som ti hovoril. Áno, je nádherná. Vítaj do rodiny, Zlatko. Četa, ďakujem vám moc. Idem vám urobiť kávu. Ja spravím, máte toho dosť. To, čo má byť, to je moja kuchyňa. Toto by som si k mojej svokre nikdy nedovolila. Ale veď ona chce len pomôcť, nevestá má taká byť. Tvári sa, že jej to tu patrí, veď nás chce obrať obyt. Polož to sem, ty šikulka. Maťko mi o vás veľa hovoril, aká ste milunka. Láska, teraz je ten čas to oznámiť, chod po telefón. Maťko vám to nehovoril, kupujeme nový dom. Zbláznil si sa, chce ťa len pre seba, veď tebou manipuluje, tak sa jej veľmi rýchlo zbav. To mi nikdy nenapadlo, asi trochu pravdu máš, tak mi povedz, čo mám robiť. Rozíť sa s ňou, kým je čas,